Dnes sa ideme rozprávať okrem iného aj o obličkách. Niekedy sa ako keby zabúda na túto nesmierne dôležitú časť ľudského organizmu, pretože keď skolabujú, keď nie sú úplne efektívne, tak samozrejme sú tam ďalšie kroky, ktoré aj spomenieme, ale predovšetkým sa im chceme vyhnúť. Neviem, či ste vedeli, ale 120 ml krvi. Každú minútu pre filtr. Je to tak. A presne o tom sa ideme rozprávať s pánom doktorom Jozefom Dubravickým, ktorý je urológom, uroonkológom a transplantačným urológom. Pekné dobré ráno. Krásne ráno, páni. Tak ideme hovoriť o tej hlavne prevencii, prečo je dôležité venovať pozornosť práve aj obličkám. A to je asi tá zásadná otázka, lebo však každý si povie, že oni sú tam, nejako fungujú a všetko je v poriadku. A navyše sú dva, takže Presne, vychytajú všetko, ale bohužiaľ 28 rokov praxe, ktorú robím na klinike urologickej na Kramároch a tiež keďže sa venujeme aj transplantáciám obličiek, ktoré to znamená, že definitíva, keď zlyhajú obličky úplne, tak je nutné transplantovať obličku, tak vidím, aké sú zbytočné príčiny pacientov, ktorí proste neriešia svoje zdravotné problémy dlhé roky a potom nakoniec im zlyhajú obličky. Čiže obličky naozaj treba sa venovať dennodenne a z mnohých príčin zdravotných, ktoré bývajú, tak býva vysoký tlak krvi alebo cukrovka. Čiže nadmerný príjem akýkoľvek stravy, ktoré máme, vedie k týmto ochoreniam civilizačným, ktoré sú zbytočné, ak trošku upravíme zdravotné návyky a tlak klesne, alebo aby sme zbytočne nezaťažovali obličky nadmerným odpadným, pretože obličky si musíme uvedomiť, čistia krv z tela, čistia krv, všetky odpadové produkty tela vyčistia a dávajú do moču. Dobre, tak čo robiť a akým spôsobom sa správať, tak aby tie obličky boli čo najmenej negatívnym spôsobom zaťažené a jednoducho sa mohli sústrediť na to, čo majú robiť? Isté, zdravá racionálna strava, pohyb, to je základ, ale dávať pozor na včasnú preventívnu prehliadku, aby sme zachytili ochorenia, ako je tlak krvi, ktorý je vysoký a teda včas ho liečiť. Jednak liekmi, ale aj zníženie stravy, ktorá môže zvyšovať tlak, ako je soľ, samozrejme, ale aj bielkoviny. Nadmerný príjem bielkovín tiež môže mať ako vedľajší efekt zvýšenie tlaku krvi. Tiež nová informácia, toto napríklad pre mňa. A tiež nezabudnúť na pitný režim. Pitný režim v rozumnej miere však, pretože mnohí sa príjmajú zvýšený príjem tekutín, aby ochránili obličky, ale bez zníženia množstva stravy. Odporúčaný príjem tekutín je trošku môže byť rozdielný u mužov, u žien 2,5 litra, u žien, u mužov 3,5 litra tekutín denne, alebo pol litra tekutín denne na 15 kg váhy, ale pozor, v závislosti na veku, váhe toho pacienta, toho človeka, na počasí vonkajšie, keď je teplo, tak logicky viacej vydýchame, vypotieme, a tiež na druhú stravy, ktoré prijímame. Takže tu tekutiny tiež nerobiť nadmerný príjem zbytočných tekutín. No, tam je to niekedy z extrému do extrému, pretože veľa ľudí si povie, že treba tie tekutiny piť a teraz už ani nevládze tú vodu piť, ale ešte ide. To je ten prvý extrém a ten druhý je, že nie som smedný celý deň, tak vypije možno niekto pol litra vody. Takže toto sú tie možno aj zase. Je to veľmi jednoduché. Mnohých ľudí vidíte, ako nosia so sebou fľašu vody, ktorú pravidelne prijímajú, aby nemali potom smäd, aby smäd už je extrém. Ten smedný, tak už naozaj telo hlási piť viacej tekutín. Druhá možnosť je hlava znižší tlak, presne. A ďalšie je veľmi jednoduchý ukazovateľ, keď ideme na záchod a vidíme, aký je moč. Keď je moč tmavší, to znamená, že je koncentrovanejší, to je signál pre nás, že mali by sme zvýšiť príjem tekutín. Sledovať moč, veľmi praktické, veľmi jednoduché a veľmi rýchle. Na druhej strane, kedy doslova už spozornieť, že môže byť nejaký problém s obličkami. Ja som kedysi počul, že obličky nie sú nejak akože inervované, čiže oni bezprostredne nebolia, že skôr boli to obličkové okolie, ale možno to je mylná informácia. Tá kapsula bolí, ak je prekážka v otoku moču, konkrétne hľadiska urologických ochorení, bolí, ak je zápal, logicky ako keď zub bolí, tak tiež keď je zapálený zub, tak bolí, alebo keď je prekážka v otoku moču z dôvodu kameňa alebo nádoru. Vtedy bolia obličky. Ale mnohí pacienti chodia s tým, že bolia ma ladviny, čiže obličky, a obidve naraz. To väčšinou bývajú kríže, pretože obličky málo kedy bolia obidve naraz. To je naozaj výnimočné. Ale keď bolia obličky, to ženy by mohli najmä povedať, že to je horšie ako pôrod. Tá bolesť, obličková kolika je naozaj mimoriadne nepríjemná a je to horšie ako pôrod. A bolí z dôvodu toho, že ten kapsula obličky je napnutá zhoršeným odtokom moču z obličky. A to je naozaj krutá bolesť, ktorá vedie pacienta obličnému lekárovi a je sprevádzané pocitom na zvracanie alebo zvracaním a bolestiami do podbrúška alebo do genitálu. No, veľa ľudí
ľudí možno má aj také, že pred spaním sa napije, lebo to považuje za vhodné, a potom v noci sa zobudí, lebo musí ísť na vecko. Tak ako možno toto riešiť? Lebo ako keby tá tekutina nám spraví možno dobre pre to telo pred spaním. Určite áno, dobrá tekutina, ale v rozumnej miere. Každý by mal byť strojcom svojho pitného režimu tak, aby nebol smedný, aby ho netrapilo a zároveň, aby nemal nočné močenie časté, ktoré pomôže tiež pozor viesť hlavne u starších ľudí. Ľudia pijú starší viacej tekutín na noc, lebo chodia často na záchod, majú potom zbytočné úrazy hlavy alebo končatín, že padnú, keď idú smerom na záchod. Áno. Čiže v rozumnej miere by sme mali každý sebareflexiu pozrieť, že toľko, keď príjem tekutín, aby nebol smedný, ale nechodil celú noc na záchod. Budeme sa o tejto téme ešte rozprávať, čo je ale dôležité, pán doktor, vy zostávate na telefonickej poradni, čiže akékoľvek otázky na nášho hostia aj ohľadom obličiek môžete smerovať na telefónne číslo, ktoré vidíte na obrazovke. Ďakujeme veľmi pekne zatiaľ, užitočné informácie veľmi. Tešíme sa ešte, túto tému budeme viacej rozoberať, ale